Priatelia, ešte zo včera nám zostala kapustička a pozerajte sa sem. Pripravíme si kapustičku, urobíme to úplne jednoducho. Vypnem mäsko, dáme si kapustičku sem. Pozrite na to, jednoduchá príprava. Ak si urobíte dusenú kapustu, pozrite sa sem, máme červenú kapustičku dusenú, samozrejme domácu, bez chemie. Pozrite na to, aké jednoduché jedlo. Naservírujete si to, napapáte sa, do tela dáte to, čo potrebuje telo. A viete, že jete to, čo potrebuje telo, nie žiadnu chémiu. Pre Boha, na čo to robíte? Pozrite sa sem. Ešte aj vizuálne to bude krásne. Pozrite sa, máme tu krásne mäsko, bôčik opečený. Však to je jedna nádhera, Pane Bože, ten sa rozpadá. Pozrite sa na to. Však toto je úplný luxus. Takýto bôčik, keď si dáte, naservírujete to. Pozrite na to mäsko. Jak vyzerá to mäsinko. Však to sa normálne rozpadáva. To sa normálne rozpadáva. Pozrite sa na to. Dáte si trošku, takto to polejete tým. Pozrite na to. Pozrite na to. A už je to hotové. Toto je hotová večera. Toto je hotová večera. Za chvíľočku mäsko odo mňa, keď si kúpite, pozrite na ten bočík opečený, tá kapustička a máte večeru. Nič nepotrebujete k životu viacej. Vaše telo bude prosperovať, preto mám obrovsky veľa energie a sily stále a budem ju mať, pretože sa stravujem striedmo. A ešte dodržiavam aj fasting, ešte mám aj prerušovaný pôst, vždy od 7 večer do 9 rána, nejem, nekonzumujem vôbec nič. Zo záhrady sme si natrhali, teraz metu sme si zaliali zo záhradky. Dám si potom ešte čajík a to je všetko. Takže priatelia, zdar, prihláste sa na veselúfarmu.sk, zaobstarajte si toto mäsinko krásne a lahodné. Urobte si takúto večeru, dusená kapustička, trošku bočiku, aj bielkoviny, aj zdravé tuky. To znamená všetko živočíšne. Nazdar, priatelia. Takto to má byť.